Nádherný, fantastický, krásny, forendový topspin. Persona, pozrite sa, Walter sa tvári, že opäť nič. Myslím, že keby mal stoličku v ruke s poťahom, tak rovnako vracia. Presne tieto tak. Tvrdé topspiny. No taký vynikajúci cit, že jedno, čo mu dáš do ruky. Šuajko, ty sa namáhaš. Nádherné, krásne, exibičné. Ale všimni si, jak sa Persson narobí, hej, ako...